Po predchádzajúcich dvoch aktivitách v rámci Festivalu olympijských nádejí pripravila 13. júna základná škola na Školskej ulici záverečné športové podujatie. Olympijský deň, ktorý zorganizovala v areáli svojho ihriska, bol určený pre žiakov prvého stupňa. Cieľom tohto projektu je vlastne prehlbovanie a rozvíjanie vzťahu k športu a pohybovým aktivitám u mladej generácie. Pri tejto príležitosti bola prestrihnutím pásky oficiálne otvorená a odovzdaná do užívania bežecká rovinka s novým tartanovým povrchom. Jej kvality mohli ako prví otestovať tí najmenší, možno budúci úspešní atléti, ktorých vzorom sú v súčasnosti holickí reprezentanti Matúš Bubeník, Ondrej Marenčík, Monika Zavilinská a ďalší. Športové dopoludne pokračovalo slávnostným otváracím ceremoniálom, po ktorom zaznela báseň a príhovory riaditeľa školy i primátora mesta. Niekoľko povzbudivých slov odovzdal účastníkom podujatia vedúci atletického klubu Junior Rudolf Roučka. Pripomenul, že úsilie a poctivý prístup k športovému tréningu môže viesť k úspechu, aký dosiahli v uplynulých dňoch atléti holickej základnej školy na Školskej. Chlapci zabojovali a vlastne vyhrali toto krajské kolo a postúpili na celorepublikovú, celoslovenské finále žiakov základných škôl v atletike, ktoré sa uskutoční 20. júna v Trnave za účasti už 8 najlepších družstiev z celého Slovenska. Pevne verím, že budú chlapci pod vedením pána zástupcu Dušana Chanečka dobre pripravení a že sa nám podarí do toho 3. miesta zabojovať a škola dosiahne a mesto teda veľmi pekný výsledok. Samotné športovanie v rámci olympijského dňa začalo spoločnou rozcvičkou. Na každom z 9 stanovísk potom čakali účastníkov nielen starší kamaráti s dôležitými pokynmi, ale predovšetkým nenáročné pohybové aktivity. Telesnú kondíciu, ohybnosť i presnú mušku preverili behy po rovine i cez prekážky, hádzanie na cieľ, skoky do diaľky i vo vreci, či strely na bránku. Okrem účasti na tomto každoročnom športovom podujatí a odovzdaní novej bežeckej rovinky si predstavitelia mesta mali možnosť prezrieť dve novinky, ktoré prispejú k skvalitneniu vyučovacieho a vzdelávacieho procesu. Najprv navštívili školský pozemok. V dnešnej dobe sú veľmi také moderné tie vyvýšené záhony a práca na nej, takže dúfam, že žiaci dostanú aj takýto pozitívny vzťah k pestovateľským prácam, k technike a naučia sa zasa niečo nové, niečo navyše. Predstavitelia mesta spolu s vedením školy si prezreli tiež zrekonštruovanú a moderne vybavenú odbornú učebňu, ktorú oficiálne odovzdali do užívania prestrihnutím pásky. Mali sme už dlhý čas taký plán vybudovať modernú, novú multimediálnu učebňu. Boli sme si vedomí, že teda táto učebňa vlastne bude stáť veľmi veľa finančných zdrojov, ale práve v spolupráci s mestom, čo som rád, že dneska predstavitelia mesta prišli do našej školy a konkrétne mohli byť prítomní na vyučovacej hodine, kde im pani učiteľka Ovečková vlastne ukázala, akým spôsobom sa výuka informatiky, ale nielen nej, bude uberať. To znamená, tá učebňa prešla celkovou rekonštrukciou, zníženie stropy, elektroinštalácia, osvetlenie, vyvýšená podlaha, zakúpenie nových počítačov, dáta projektorov, multifunkčného zariadenia, kopírovacieho a dúfam, že to bude slúžiť tiež aj táto učebňa ešte veľmi veľa rokov.